Váš čas v práci rýchlo prejde, milí rodičia. Vidíme sa po obede. Nie o stáročia. Ale Stella má byť u teba. Ale nie, Dorota má byť u vás. Veď Stella bola u nás už dvakrát, len minulý týždeň. Fakt? No. By som prisahla, že to bolo naopak. Dobre, pozri. Dorotin VR neklame, lebo je v mobile, nemá ako. Je z 0 a jednotiek. Dobre. Ide o to, že mám program. S mamou. Nemocnice. Lebo ak nie, tak chápeš... Kozmetika. Ale je to naozaj veľmi dôležité. Je to veľmi dôležité pre náš vzťah s mamou. Ale komu nejde o vzťah? Hanka, ale nemocnica a kozmetika je dosť zásadný rozdiel. Nie, tak prepáč, aj nejde o vzťah. Koľko máte rokov, vážení? Ja neverím, že nedokážete pochopiť tak jednoduchú vec, že keď mi začala hodina, nemáte tu čo robiť. Museli sme sa na niečom dohodnúť, prepáč. Na stupnici od 1 do 100 ste vy dvaja stovka v rušení a od 1 do 100 za 4 sekundy. Formuly by vám závideli. Žiadne mávanie. Ona začala. A na čo? Na čo reaguješ? Začala mi hodina. Chcete, aby sa vaše deti niečo naučili? Alebo chcete, aby nedokončili ani základnú?